Tak my sme videli obrovský nárast dopytu primárne počas covidu alebo po-covidového obdobia. V tomto roku sme, na konci minulého roku a tento rok sme videli nejakým spôsobom pokles dopytu alebo nejakú korekciu dopytu by som povedal. A čo sa znovu začína obraciať. Znovu vidíme od 3. kvartálu a od 4. kvartálu, že poptávka, dopyt po nových priestoroch stúpa a je to tvorené primárne retailom, e-commerceom, malou obchodom, veľkou obchodom, výrobou a pridruženými službami. Vnímame ako investície do ESG ako jednu z kľúčových priorít, ktoré ako firma musíme a chceme postupovať. Do týchto iniciatív investujeme každý rok nemalé prostriedky a to nielen pri novom developmente, pri novej výstavbe, ale aj do renovácií a rekonštrukcií našich existujúcich hál. Niektoré z našich hál majú 15-20 rokov. Všetky tieto haly sú vybavené novými LED technológiami, či už vo vnútri, vonku haly, novými systémami vykurovania týchto hál. Takže investície vnímame ako jednu z našich priorit a vnímame to nie iba ako od nás, ako od investora, ako od developera, ale vnímame tento tlak aj od našich klientov, čo nás teší a naši klienti do toho z veľkej časti chcú investovať spolu s nami. Takže vnímame to ako spoločný cieľ. My ako Prologis máme do roku 2040 ambíciu byť net zero, čo znamená nie len mať karbonové neutrálne budovy, ale aj si svojimi prostriedkami z veľkej časti vyrábať samotnú elektrickú energiu, čo už povedzme v Amerike sme popredu oproti Európe, ale aj v Európe pripravujeme rôzne programy a rôzne iniciatívy, aby sme tento trend nasledovali. A celkovo vnímame geopolitické tlaky a celkovú situáciu vo svete a na jednej strane ako riziko, na druhej strane ako príležitosť. A hlavne to vytvára požiadavky od klientov na rôznu decentralizáciu, prípadne centralizáciu, sťahovanie z lokality do lokality a vnímame, že tieto aspekty vytvárajú novú poptávku, nový dopyt po skladových a výrobných priestoroch. Takže áno, vnímame to svojím spôsobom ako riziko, vieme od našich klientov a zákazníkov, že to svojím spôsobom vnímajú ako riziko a z toho dôvodu spomalili aj v tomto roku investície do nových priestorov, ale vnímame, že toto riziko svojím spôsobom začína byť na nejakom ústupe a vnímame od našich zákazníkov požiadavku po nových investíciách, nových priestoroch, takže na jednej strane je to riziko, na druhej strane to vnímame ako veľmi veľkú príležitosť pre nás ako developera a investora do budúcna.